toto je 5 obľúbených cyklotrás v Poľsku. Eurovelo pozostáva z národných cyklistických trás a všeobecných ciest. Celkovo je v Poľsku až 6 týchto úsekov trás Euro. Greenvelo, najdlhšia značená cyklistická trasa na východe Poľska. Prechádza až 5 regiónmi a zahŕňa asfaltové cesty, lesné, prašné cesty, ale prechádza aj cez mosty. Baltská cyklotrasa. Relatívne rovinatá 45-kilometrová trasa vás zavedie z Pucku až po polostrov Hel. V tomto meste môžete navštíviť centrum Tuleňov a vidieť niekoľko starých košubských chalúp. Úchvatné výhľady, pláže s bielým pieskom a jemne pofúkujúci Vánok robia tento výlet na bicykli nezabudnuteľným. Orlie hniezdo. Vychutnajte si nádhernú jazdu cez Poľskú Juru z Krakova do Černostochovej, ktorá je známa svojimi stredovekými hradmi na vysokých skalách. So skrytými dedinkami a pokojnými údoliami je to ideálne miesto na oddych. Trasa je dobre značená a ponúka rôzne povrchy od asfaltu, polných ciest až po lesné chodníky. Beskydské cyklotrasy sú rajom pre tých, ktorí hľadajú výzvy s aspoň strednými znalosťami terénnej horskej cyklistiky. Najobľúbenejšou je tu 17-kilometrová trasa, ktorá vedie z horského priesmyku Salmopol až na vrchol Skrične. Celkovo má prevýšenie asi 614 metrov, definuje ho veľkolepá scenéria, rozmanitosť krajiny a bezhraničná divočina. Viac informácií o Poľsku nájdeš na www.ahoj.career.